hlavných úlohách v slovenskom znení Peter Krajčovič, Jana Wagnerová, Martin Kaprálik, Martin Hronský, Juraj Predmerský, Renáta Rundová, Tatiana Kulíšková, Lívia Bielovič, René Jankovič, Michal Domonkoš, Lenka Prokopová, Pavol Plevčík, Hanna Letková, Peter Kolárik. Nekonečná láska. Kemal Sojder, 4. ročník. Oproti minulému roku stúpol vývoz o 5 až 6%. Vyviezli sme presne 19 miliónov tón kovu. Málo? Vieš, akú to má hodnotu? 3 miliardy 865 miliónov dolárov. Je to málo? Hovoríš, ako by všetky tie peniaze mali dať tvojmu synovi. Na to, aby zarobil pár centov, sa hrabe v hlbinách zeme a ty lietáš od radosti. Minútku, Sadulach. Šikovný chlapec. Urobil skúšku na 90 bodov. Týmto štýlom spraví školu raz, dva. Máš sa z čoho tešiť? Veru áno, ďakujem. Budeš mať syna inžiniera. Ďakuj Bohu, že je taký vydarený. Nepreháňate. Toľko študoval a bude z neho uhliar. Počúvaj, Tarik. Zavolaj mame, nech upečie jeho obľúbený nákyp. Stačí nákyp? Nie rovno jahňa? Jeden si, prosím. Kto jej požičia dopravnú kartu? Nemôžem zaplatiť v hotovosti. Dám vám kartu. Prepáčte, to som nechcela. To nič. Nech sa páči. Aha. Takto. Ste v poriadku? Nič mi nie je. Ďakujem. Za málo. Nech sa vám páči. To nie. Akože nie, veď ste to zaplatili. Vezmite si. Naozaj netreba. Aj tak je to veľa. Tak ešte raz vďaka. Tam sa uvoľnilo miesto. Sadnite si, nech už nepadáte. A naozaj vám ďakujem. Ste veľmi milí. Vy tiež a nie je za čo.
kamarát. Dobre, že ťa vidím. Máme prácu na Achmetovej jachte. Peniaze sa ti zídu, nie? Spíš otvorenými očami? A tuším, aj snívam. Zažil som niečo zvláštne. Vítajte. Vystúpila som blízko Sarieru. Naskočila som na taxík a som doma. Áno, ale poviem ti, bola to zábava. Nie, iste, že súhlasím. Pokojne si auto nechaj, zajtra si ho vezmem. Ja sa mi už musím končiť. Zatiaľ sa maj, pa. Ahoj, ako? Dobre. A ty? A ja? Ahoj, som doma. Vítaj, moja. Prečo má Jasmín tvoje auto? Pretože som išla autobusom. Čo ti to napadlo? Autobusom? Pripravujem fakultnú výstavu. Vídam stále tie isté tváre a výrazy. Dopriala som si zmenu. To je dobré. Si naozaj zvláštna, Nihan. Dúfam, že takéto čudáctva sa nestanú tvojim zvykom. Osprchujem sa a ľahnem si. Isté, v autobusoch sa človek dosť unaví. Ani mi to nepripomínaj. Ozan? Ale nezaspí, večer máme hostí. Nihan! Ersane? Prosím. Zober Nihanine veci a daj ich rovno do práčovne. Dobre. Ste v poriadku? Nič mi nie je. Mám vám priniesť studenú limonádu? Dobre. Zdá sa mi, že blízko niečo horí. Čo pozeráš? Ty horíš láskou. Prestaň, prosím ťa. Je to s tebou vážne. Keby si to niekomu povedal, neuveril by. Myslíš, že ju ešte stretnem? Uvidíš, ako to osud zariadi. Či ti ju postaví do cesty aj druhý raz. Len daj pozor, aby ťa to celkom nespálilo, kamoško. Šibeti, toto nerob. Ale všetko je možné. Nihan. Všetci sú už tu. Ak neprídeš o 5 minút dole, bude zle. Rýchlo sa obleč. Mami. Nezabudni, že je to pre tvojho otca veľmi dôležité a pre ostatných tiež. Ak sa neuskutoční zjednotenie a nepredajú sa podiely, nebudeš do autobusov nastupovať iba zo zábavy. Strýko Galip je pre firmu jediná záchrana. Prestaň robiť drahoty. Choď dole a buď slušná. Pochopiteľne aj Gemirovi. Vítajte. Ahoj, dievčatko moje. Počuj, Nihan, už ti niekto povedal, že si deň odo dňa krajšia. Ako sa máš? Od tejto chvíle dobre. Nech sa páči, poďme k stolu. Prosím, posaď sa. Dnes ťa videli v spoji z Bešiktatu do Sarieru. V ktorom autobuse budeš zajtra? Alebo pôjdeš pre zmenu hľadať nové tváre do minibusov? Som veľmi rada, že ste Si istý, že sme dvojčatá? Nie ste náhodou súrodenci s Emirom? Ste naozaj rovnakí. Čo je, Nihan? Zase sa doťahujete? Tak sa začínajú veľké lásky. Ale vy už máte začiatok za sebou, však?
Smeruje to k vášnivému vzťahu. Striko Galip, naozaj si istý, že toto veľké impérium zvládne aj Emir? Prenechám mu ho s veľkým potešením. Vôbec nepochybuje o jeho schopnostiach. Napokon neraz ich už preukázal. Som si absolútne istý, že aj túto firmu povedie k veľkým úspechom. Všetkým nám pomôžem. Dúfajme. Takže pripijam na našu budúcnosť. Tak na budúcnosť. Na Emira. Výborne, syn môj. 90 bodov, gratulujem. Bohužiaľ, prospech nie je všetko. Od posledného pracovného pohovoru prešlo 15 dní. Keďže sa mi neozvali, tak pomaly strácam nádej. Synček, naozaj by si chcel pracovať v bani? Vieš, že aj vyučujúci vidia tvoju budúcnosť v škole. Potrebujem poriadnu prácu. Synček, nenarobil si sa už dosť. Stále si hľadáš nejakú prácu. Zo šmirgľovania lodí máš ruky ako prístavný robotník. Mal by si dávať na ruky pozor. Budú platiť nájomné, účty a dávať zajebné vreckové. Sú to ruky inžiniera, nie robotníka. Darik, prestaň tárať hlúposti. Len ho naťahujem. Otec má pravdu. Ďakujem za vašu pomoc, ale teraz je rad na mne. Naozaj, braček, neber ma vážne. Braček? Inžinieri majú zariadenia, kam chodia na dovolenku, však? Dúfam, že aj ty budeš mať takú prácu. Počujete ju? Tá zase myslí len na svoje dobro. No a čo? To je predsa normálne. Prečo by ma nemohol zobrať na dovolenku? Najprv si musím nájsť prácu. Potom sa dohodneme na dovolenke. Zabudni na dovolenku, sestrička. Musí si šetriť, ale ani muk. Isté, aby sa oženil. Aj to príde. Ale ako sa vraví, najprv fara, potom mara. Presne tak. Kiež by mu to vyšlo. Stačilo, Vildan, som unavený. Aspoň ty mi daj pokoj. Čo mieniš robiť, ak nepríjmeš Emirov návrh? Nad čím váhaš, Onder? Sme na pokraji bankrotu. Nerozumiem, prečo robíš drahoty. Dúfam, že tú dohodu podpíšeš. Pozri. Naozaj ti nechcem zle. Ale inú možnosť nemáš. Galip už je celkom mimo, Vildan. Mám dôverovať Emirovi? Áno. Musíš mu dôverovať. Nič iné ti nezostáva, ak nechceš zbankrotovať. Príjmeš jeho pomocnú ruku. Uspokojíme sa s tým, čo nám hodia. Naozaj? Žiada takmer 70% podniku. Leštidla mám, šmirgel tiež. Máš farby? Áno, všetko máme. Švihni si, nech už sme vonku. Toto nie je miesto pre mňa. Čo robíš? Nepovedal som ti, aby si švihol. Tieto by sa hodili Zeynep. Má rada takéto lesklé veci. A teraz sú v akcii. Nemám peniaze. Ja mám, poď kúpime ich. Raz za 100 rokov je môžem dať darček. Zabudni na to, potom mi Zeynep nedá pokoj. Bude hovoriť, že Salih sa o ňu stará viac ako jej brat. Poď. Taká farba, onaká farba. A to je čo? Výstava obrazov Istanbulskej univerzity. Ako je to? Kam sa to pozeráš? Ale toho chlapa poznám, veď si to ty Kemal.
Prosím? To je to dievča? O ktorom básniš celý mesiac? No toto naozaj je maliarka. Poď niekoho sa spýtame, kde ju nájdeme. Nie, nič sa nepýtaj. Netvár sa, že ťa to nezaujíma. Nerob to. Nezabudni na darček. Dlhé šaty starorúžovej farby. Starorúžovej? Starorúžovej. Biele gardénie odovzdajú slečne Nihan 10 minút po rozrezaní torty. Tak, ako ste si prijali, na karte je napísané: tvoje narodeniny sú aj moje. Príjemnú zábavu a pozdravujte slečnu Nihan. Prečo som sa nemohol opýtať, kde ju nájdeme? Ty sa s ňou nechceš stretnúť? Chceš o nej ďalej len snívať? Alebo čakáš na diplom? Pôjde za ňou ako inžinier, čo? Klapni už, dobre, a vezmi toto. Idem sa domov prezliecť. A ty sa zatiaľ vyvetraj. Tak to ti ďakujem. Başlamak hevesim var. Ne varsa attığım içime çat diye diyesim var. No nie. Niekam to zaparkuj, kamoško, dobre? Kde toľko trčíte? Mali ste prísť ako prv. Prepáč, Nihan, na moste bola zápcha. Ozan je už tu? Nie, našťastie ešte neprišiel. Máme pre neho perfektné prekvapenie. To verím. Toto je tvoje, kamoško. Dostalo sa to ku mne omylom. Bože, bože. Upokoj sa, šampión, dokážeš to. To je normálne, nie? Pretože dnes mám narodeniny. A nie si tu iba ty, ale aj moji kamaráti. Tancovala si s každým okrem mňa. K Dorukovi to nebolo pekné. Ani ku mne to nie je pekné. Si opitý, Emír, pusti ma. Všetky dôležité veci som odsunul, aby som sem mohol prísť. Emír, okamžite ma pusti. Neuvedomuješ si, ako mi na tebe záleží. Povedala som ti, aby si ma pustil. Tak už s tým prestaň. O čo ide, Nihan? Čo je to? Čo si to spravil? Emír, nehambíš sa. Prečo to robíš? Zmizni. Čo? Ja mám zmiznúť? Prestaň s tým, rozumieš? Okamžite prestaň! Mala by si sa hambiť. Si obyčajný sebec, na myslenie dá maniak! Ale tvoj maniak. Daj mi pokoj! Na jachte potrebujem sa vyvetrať. Čo sa stalo? Dvoríme si. Nihan. Buď rád, že som ťa tam pred všetkými nevyfackala, Emír. Strať sa! Žiarlim na teba. No a čože žiarliš? To ťa neospravedlňuje. Urobil si mi hanbu a navyše si mi pokazil oslavu. Keby som to vedela, ani ťa nezavolám. Nevieš byť normálny. Nihan. Počul si? Daj mi pokoj. Ospravedlňujem sa. Neskoro. Daj mi pokoj navždy. Si maniak. Vážne. Odporné miesto.
A mohli to byť fajn narodeniny. Nebyť toho idiota. Buchla som si hlavu a noha sa mi zamotala do lana. Už som sa videla mŕtva. Vítaj na svete. V tento deň som naozaj prišla na svet. Ja viem. Všetko najlepšie k narodeninám. To si predsa ty? Skúsim hádať, odkiaľ to o mne všetko vieš. Videl si moju oslavu cez okno baru a potom si začul moje meno, keď na mňa volali kamaráti. To je jasné. Mali sme ti dať na čelo ľad. Už je ti lepšie? Hrozí mi zápal pľúc. Povedzme, že to bola náhoda, že som si v autobuse naskicovala tvoje oči. Kapitán Levent bude mať v kajute náhradné oblečenie. Odkiaľ poznáš nášho kapitána? Kto vlastne si? Ako to, že si za mnou hneď skočil? Som Kemal. Chlapec, ktorého si namaľovala v autobuse. Pýtam sa vážne. Chápem. Asi si zo mňa trochu nervózna však. Videl som, ako si spadla z jachty, tak som za tebou skočil. Teraz sa daj do poriadku a ja radšej pôjdem. Totiž... Dobre. Zachránil si mi život, za čo ti naozaj ďakujem. Ale skús pochopiť aj ty mňa. Mesiac pracujem na tvojich očiach a potom sú to prvé, čo uvidím pri záchrane pred utopením. A navyše poznáš detaily z môjho života. Nečuduj sa, že som vystrašená. Všetko je tak, ako si povedala. Videl som cez okno tvoju oslavu a počul som, ako na teba volajú. A nepoznám len kapitána Leventa, ale aj ostatných kapitánov. Aj ty tu kotvíš s jachtou? Nie, ja nemám jachtu. Ale starám sa o jachty iných ľudí. Šmirgľujem, maľujem, leštím a tak. Nie je to moje zamestnanie. Len tu občas pomáham. Ale nie je to len tvoj koníček však. Nie, nie je. Vôbec si sa neprekvapil? Totiž začala som ťa kresliť a ty si sa nad tým ani nepozastavil. Asi si zvyknutý, lebo ťa vždy niekto maľuje. To nie. Snažíš sa byť ešte tajomnejším? Potom ti rovno poviem, že ma to môže rýchlo prestať baviť. Nihan? Rýchlo, rýchlo, choď hore a naštartuj jachtu. No tak, švihni Naozaj? si. Si Jasné, istá? bež. Užaj. Odviaž lana. Nihan! Nihan! Nihan, si v poriadku? Áno, je mi fajn. Všetko najlepšie, braček. Ľúbim ťa. Nihan, ale kam ideš? A kto je tam s tebou? Aspoň má dobrú náladu. Asi je s ňou do rúk. Myslela som, že odišiel, ale zrejme nie. Teraz im nemienim nič vysvetľovať. Si zaujímavé, dievča. Čudné.
Mama hovorí, že som čudáčka. Spusti niekde kotvu, kapitán. Nech môžem odhaliť tvoje tajomstvo. Prečo práve baníctvo? Inde by ťa zrejme neprijali. Ale pravdu, mal si málo bodov a tam brali bez príjmačiek. Neboj sa, zamestnať sa môžeš aj v inom odbore. Chcem preniknúť do srdca bane, zmeniť pracovné podmienky a zabrániť nehodám. Vytvorím baňu, aká nebude mať pár. Si idealista. Všetci by sme mali byť. Inak je nám diplom zbytočný. Máš pravdu. Niekedy naozaj táram úplne nezmysly. Prepáč. Lejla vraví, že nezmysly hovoria len odvážny. Aha. Chceš povedať, že mi chýba pod seba záchovy, však? Možno trochu. S tou Lejlou chodíš? Vôbec nie. Ani náhodou. Je to len kamarátka, ale je to úžasná žena. Inteligentná, noblesná a o niečo staršia, chápeš? Ale vyzerá mlado. Teda patrí k tým ženám, ktoré sú duchom stále mladé. A rozumie mi zo všetkých najlepšie. Naozaj? Zachránil si ma pred smrťou. A potom som dostala prednášku ohľadom baníctva. Začínam sa na svet pozerať inými očami. Možno práve preto nás osud spojil. Nemyslíš? Nemali by sme sa vrátiť, aby sa o teba priatelia nestrachovali. Dobre. Tak poď no, pomôžem ti. Au! Pozor! Žartujem. Nemôžeš byť stále hrdinom, aj keď sa ti to páči. Choď už. Do rúk! Čo chcete? Bolo ti dobre na jachte? Naposledy! Jasné! Všetko v poriadku, slečna Nihan? V absolútnom. Pekné narodeniny. Ešte raz ďakujem. Všetko najlepšie, Nihan. Už na vás čaká auto. Majte sa pekne, dobrú. Dobre som počul, slečna Nihan. Ak pre nich pracuje kapitán Levent, musí byť bohatá. Kemal, vrav, ako ste sa stretli? Sally, dnes večer sa ma na nič nepýtaj. Dobre, dobre. Tvoje narodeniny sú aj moje, Emir. Prečo mi to mama musí strkať pod nos? Špinavec. Čo má Emir spoločné s tým, čo sa stalo do Rukovi? Vravel, že to boli nejakí opilci.
Doruk, znovu ti vravím, že Emir to nebol a pred Nihan to ani nespomen. Až potom by ti to Emir riadne spočítal. Nerob si z neho nepriateľa. Aj Doruk bol veľmi opitý, nerozumel, čo vravia. Možno ich sám provokoval. Neviem, teda... Emir je trochu impulzívny, ale... Vravíš trochu. Je do teba zamilovaný, tak mu z toho šibe. Ozan, prestaň sa ho zastávať. Emir je arogantný, nevychovaný a navyše hrozný sebec. Dobre, tak už sa nerozčuľuj. To sa ti ľahko povie. Uvedomuješ si vôbec, ako Emir zneužíva situáciu nášho otca? Správa sa, ako by sme mu všetci patrili. Nenávidím tu jeho aroganciu. Dobre, prestaň kričať. Aj bez toho mi je dosť zle. Vážne, Ozan? Nie je ti dobre? Vzal si lieky však? Isté, že mama. Je mu zle len zo mňa. To je pre mňa? Áno. Tieto kvety som nechal špeciálne vypestovať pre oslavu ďalšieho roka tvojho života. Ešte raz všetko najlepšie, kráska, Emir. To je neuveriteľné. Som z toho chlapa chorá. Veľmi milé. Mama, odnes tie kvety z mojej izby. Prosím, inak sa z nich naozaj povraciam. Dobre. Tvoje kvety budú moje kvety. Tvoje narodeniny sú moje. Počúvaj, váž si to. Inak si ho naozaj pohneváš. Tu máš. Niečo sa ti stalo? Ako by ťa niečo trápilo? Nie, mami, naopak. Je mi celkom fajn. Ide o dievča. Ani nie. No tak, Kemal, máme to môžeš povedať. Mami, nie je to nič reálne. Ale čo? Nie je to reálne? Len aby to nebolo niečo, z čoho budú nakoniec problémy. Mamička, naozaj nerozumiem, kam týmto všetkým mieríš. Pomaly pôjdem. Potrebuješ niečo? Áno, Hussein, počkaj. Hussein, toho chlapca niečo trápi. Počúvaj, nájomné môžeš zaplatiť aj o pár dní. Daj mu nejaké vreckové. Možno ho potrebuje. To ti povedal? Nič mi nepovedal, ale je to tak. Poznám ho. Nájomné sa musí zaplatiť na čas. Ak mladému pánovi treba vreckové, ja mu dám. Ticho. Hej, mladý, koľko potrebuješ? Nepotrebujem nič. Tarík. Vitaj, Kemal. Ďakujem. Dobré ráno. Toto posiela mama zo záhrady. Vysvetlila mi, ako sa sadia. Netrápi ťa niečo? Musím ísť na poštu, či mi neprišla odpoveď z práce. A mám ešte nejaké povinnosti, ale ty sa ich nechytaj. Prídem a po jednom ich zasadím. Platí? Neplatí. Len si sadni. No tak, poď sem. Čo je to s tebou? Čo by bolo? Musím si nájsť prácu. Zdá sa mi, že som doma na príťaž. Najmä, keď hovoria o peniazoch. Ponižuje ma to. Ale je za tým niečo iné. Hráš sa na vešticu. Vidím to na tebe. Mohli by ste si s mamou podať ruky. Aj tá len čo tie. Lebo je. Znovu si videl to dievča. Aj ste sa rozprávali. Je tak? Zachránil som jej život. Čože? Črtá sa mi tu ľúbostná zápletka. Chcem si to vypočuť. No, vrav. Nemáš telefón, alebo tak?
že by som ti zavolala, keď budem mať takéto ťažkosti. Potom sme sa priblížili k brehu. Ešte nekončí. Čakali tam kapitán Levent, šofér a Salih a všetci sa čudovali. Nie, teraz to neber. A keď sme sa lúčili, spravila mi na dlaň znak nekonečná. Pardon. Haló? Kemal? To je ona. Áno, ahoj. Ahoj. Nezobudila som ťa náhodou, neruším ťa? Už dávno som hore, idem do školy. Včera som ti spomínal tú moju kamarátku. Áno, Leilu. Áno, zastavil som sa u nej. Tak vás nebudem rušiť, dobre? Ale nie, nerušíš. Vlastne zavolala som ti iba tak, či mám naozaj správne číslo. Áno, máš, je správne. A chcela som vedieť, či nie je hrdinou telefón stále obsadený. Zavolajú sem. Nihan, Áno. neprišla by si... Vie, že ak nič nemá, nech príde sem. Ak nič nemáš, príď k Leile. No, momentálne nemám nič dôležité. Kde býva Leila? Mám po teba prísť? Môžem, ale... Som ja ale somár, veď nemám auto. Nech príde. Nie, netreba, mám auto. Stačí, ak mi povieš presnú adresu. Dobre, príď na pobrežie Jenikoj a odtiaľ ťa sem privediem. Fajn, platí. Najneskôr do hodiny som tam. No, teda myslím, že to bude oveľa skôr. Dobre, tak sa uvidíme. Dovidenia. Príde. Ale, Nihan... Už je ti lepšie? Nič mi nebolo. Teraz niečo mám. Uvidíme sa večer. Nihan! Emír, prosím ťa, neospravedlňuj sa. Ale najmä už nerob veci, za ktoré by si sa musel ospravedlňovať. Neprišiel som sa ospravedlňovať. Ponáhľam sa. Dnes večer majú v Londýne súkromný koncert. Vďaka. Naozaj je to veľké gesto, ale mám už iný program. Zober so sebou niekoho iného. Aby si to neľutovala, bude to bomba. Poletíme súkromným lietadlom. Emír, už teraz ľutujem všetko, čo je spojené s tebou. Svoj darček si mi dal včera. Zober Ozana. Výborne. Poď. Vitaj. Dobrý deň. Kemal mi o vás toľko rozprával, že som prišla skontrolovať, či ste skutočná, alebo len legenda. Leila? Nihan. Veľmi ma teší. Aj mňa. Už som sa ťa nevedela dočkať. Nech sa páči, poď si sadnúť. Tak poď. Kemal sem prvý raz prišiel až na deň Matiek. Bol malý a zo spodu na mňa zazeral. Tvoja mama práve čakala Zejnep, tak? Áno. A dostala veľkú chuť na slivky. Prišiel si ich vypýtať, aby jej mohol dať darček na deň Matiek. Odvtedy bol Kemal mojím prvým kamarátom na tejto ulici. To je fakt milé. Áno, je to veľmi zlatý chlapec. Ten deň mi priniesol kyticu kamiliek, čo nazbieral pri ceste. Vraj aj mne všetko najlepšie. Odvtedy má ku mne dvere vždy otvorené. Bol to práve on, kto mi tu pomohol zvyknúť si. Usadiť sa na tomto mieste s týmito ľuďmi. A ľudia si zvykli na teba. Nihan? Mám pocit, ako by som ťa odniekiaľ poznala. Aké je tvoje priezvisko? Sezinová. Nihan Sezinová. Veľmi sa teším, že po Salihovi spoznávam aj tvojich ďalších kamarátov. Tiež som veľmi rada, že sme sa zoznámili.
Lepšie povedané, že som stretla takú zaujímavú osobu, ako ste vy. Keď sme dotelefonovali, vravel som jej, ako sme sa spoznali. Obrovská náhoda. Náhody v živote neexistujú. Všetko má svoj dôvod. V mrazničke mám domácu bábovku. Hneď ju prinesiem a dáme si. Dobre? Sladké zbožňujem. Tak čo na ňu povieš? Je neuveriteľná. Ako z románu. Ako z obrazu. A možno ti zapozuje? Bola by som poctená. Naozaj? Vážne. Tak predsa len si to ty. Idem pomôcť Lejle. Idem s tebou. To nie, ty si hosť. Lejla? Drahý, Tak aká je? ako z rozprávky. Veľmi pekné dievča. Áno. Nezhoď mi to. Ber. Daj sem. Zapálim sviečky. Kde si? Prečo neberieš telefón? Viem, že v škole nie si. Všetko najlepšie. Veľa zdravia, šťastia. Veľa zdravia, šťastia. Čo sa tak pozeráš? Naozaj o nikom neviem. S nikým nechodí. Teda, ja o tom nič neviem. Keby som vedel, tak ti to poviem. Nezabudni. Ďakujem, že si prišla. Rada som ťa spoznala. Ja ďakujem za pozvanie. Bol to veľmi pekný deň. Tuším, mi zvoní telefón. Musím bežať, ale príď znova. Dovidenia. Majte sa. Naozaj dovidenia. Naozaj. Dúfam, že ti to dievča neublíži, že ti neurobí niečo, prečo by si sa trápil. Ako by sa mi také niečo stalo. Nestalo, práve preto sa bojím. Počuj, buď úprimný. Vravíš, že nám to nevíde. Myslíš si, že sa k sebe nehodíme? Neviem. Ako sa hovorí, vrana k vrane sa dá, nie? Veď o nič nejde. Ešte sa nevyjadrila. Je veľmi slušná a milá. Stále mi ďakuje, že som jej zachránil život. To je všetko. Stretli sme sa, ale ja predsa viem, že sme z celkom odlišných pomerov. Lenže človek občas túži, aby sa stal nejaký zázrak. Mohol by sa, nie? Uvidíme, Kemal. Možno sa stane. Ale radšej si od toho veľa nesľubuj. Ak sa budeš trápiť ty, budem sa aj ja. Tak si dávaj pozor, aby ťa city neprevalcovali.
Nájdi si zajtra čas, chcem ťa vziať na svoju výstavu. Čas ukáže, ako je to s tými zázrakmi. Takto je to dobré? Áno. Vyšlo to veľmi dobre. Vyzeráš šťastnejšie ako v skutočnosti. Keďže nemôžem ľuďom zasiahnuť do života, snažím sa ich odbremeniť od starostí, aspoň na obrazoch. Pozri. Toto je rybár. Páči sa ti? Veľmi. Čo povieš, keby sme sa išli trochu prejsť? Je ti niečo? Niekto ťa obťažuje? Nie. Poďme von. Dobre. Číslo, ktoré voláte, je momentálne nedostupné. Zmluva je už pripravená. A ja na podpis. Prepáčte, pán Onder, ale ja nie. Mrzí ma to. Nemá čo. Nihan? Chodíš s niekým? Nie. Teda je tu niekto, kto mi nedá pokoj, ale nemám záujem. Nemusíš sa preto trápiť, poradím si s ním. Nie, netrápim sa, len... Bola by to príležitosť zahrať sa opäť na hrdinu? Preto som sa nepýtal. Nechajme to tak. Tak, čo budeme robiť? Musím ísť do školy. Dobre. Tak zase inokedy. Zatiaľ ahoj. Budete všetci prosiť na kolenách, všetci po jednom. Všetci! Pán Emir! Vypadni, počuješ? Zmizni! Čo je ti, Emir? Nič mi nie je. Čo sa stalo? Prečo si sa prestal ovládať? Som zaľúbený. Do tej prekliatej Nihan. Som zaľúbený a idem sa z toho zblázniť. Páči sa mi, čo hovoríš. Oznámime im to a bude to oficiálne. Všeličo sa tým vyrieši. Lenže ona ma nechce, rozumieš? Pozerá sa na mňa ako na odpad. Odmietne ma, aj keby som jej dal modré z neba. Čo im dávame, je ako modré z neba. Už sú to roky. Namiesto, aby sme sa zblížili, sa vzdialujeme. Vždy som chcel len ju, otec. A nepovedz mi, že ma to prejde. Neprejde. Ľúbim ju. Len a len ju. Nihan je jediná žena, ktorú si chcem vziať za manželku, ale ona ma nechce. Vieš, čo to je? Ale ty ju chceš, áno? Áno. Na nič iné neviem myslieť. Keď si predstavím, že by mala byť s niekým iným, zovrie vo mne krv. Som chorý z myšlienky, že by mi ju niekto navždy vyfúkol spred nosa. Musím ju mať, otec. Musím mať Nihan. Vždy som miloval len ju. Ak sa jej niekto, čo ji len dotkne, zabijem ho. Je len moja. Upokoj sa, upokoj. Nevieš, ako veľmi trpím. Len pokoj, pokoj. Nemyslí si, že dovolím, aby ti niekto ublížil. Nedovolím, aby ťa niekto trápil. Nikto na svete. Si predsa môj syn. Si Emir Kozđuolu. Tak sa pozbieraj. Buď chlap. Choď hneď do Londýna a trochu sa uvoľni.
Emir, choď už. Neboj sa, všetko zariadím. Oženíš sa s Nihan. Veľmi rada si ťa vezme. A celá jej rodina bude kľačať na kolenách. Nechápem, čo má tesne pred podpisom znamenať jeho cesta do Londýna. Veď si súhlasil so všetkými podmienkami. Viem o všetkom, nič sa nezmenilo? Vieš o všetkom, Vildan. Vravím, že Emir je arogantný, rozmaznaný sopliak. Št, Onder. Je. Hrá sa so mnou. Neviem, chce, aby som mu dal firmu zadarmo, alebo čo? Iné vysvetlenie to nemá. Nepredávaj mu ju, ocko. Ale. Možno sa nájde aj iný kúpec. Nie sme od nich závislí. Myslíš si, že je to také jednoduché, Nihan? Ako poznám otca, iste si všetko dobre premyslel a iná možnosť nie je. Ako hovoríš? Nič o tom nevieš. Netušíš, čo celý mesiac prežívame. Isté, že viem, mama. Tiež vidím, aký je ocko nervózny a ako sa trápi. Nič sa neboj, moja. Všetko mám pod kontrolou. Toto je posledná šanca. Podpíšeme zmluvu a bude po starosti. A netrápim sa. Som iba unavený. Keby si nebola taká tvrdohlavá a zmenila postoj k Emirovi, išli by veci oveľa hladšie. Mama, preboha. Vildan. Volá pán Emir, vraj máte vypnutý mobil. Dobre. Ešte, že s ním vychádza Ozan. Našťastie. Prosím, čo je braček? Ešte stále som tvoj braček. Prečo? Neviem, ty mi povedz. Neozývaš sa. Celý deň máš vypnutý mobil. Prepáč, necítil som sa dobre. Vraj si v Londýne. Kde bola dnes Nihan? Boli sme spolu. Videla, že som chorý, tak ostala so mnou. Zavreli sme sa a pozerali sme seriály. Emir, halo? Počúvam. Čo robíš? Ako dlho tam budeš? Haló? Dám ti vedieť. Čo chcel? Ak si zvedavá, môžeš mu zavolať. To ani za nič. Prišiel Ujo Galip. Onder, vedel si o tom? Nie. Dobrý večer. Dobrý. Ako sa máte, deti? Práve som telefonoval s Emirom. Aké milé prekvapenie, vitaj. Ak máš čas, rád by som sa s tebou o niečom porozprával. Isteže. Povie, že si to rozmyslel. Bože, povie, že si to rozmyslel. Nechoď tam. O čo ide, Galip? Je na tebe, akým smerom sa pohne tento rozhovor, Onder. Môžem vám niečo ponúknuť? Nie, ja ďakujem. Vildan, prosím. Poď, Vildan. Tento rozhovor sa úzko dotýka aj teba. Vlastne je dôležitý pre celú rodinu. Konečne uzavrieme vec s predajom? To závisí od vás. Daj mi vedieť, keď výjdu von, dobre? Prosím. Ako sa máš? Fajn, som vo svojej izbe. Všetko v poriadku? Áno, prečo? O čo ide? O nič.
Iba som ťa chcel počuť. To je fajn. Si v práci? Áno, ale práve som si dal prestávku. Rozumiem. Vieš, že mám tvoju knihu? Naozaj? Keď sme sa zoznámili a skoro som spadla v autobuse, pustil si ju z rúk a omylom som ju strčila do svojej tašky. A ja, že som ju stratil. Bola z knižnice a namiesto nej som mi musel kúpiť novú. Keď sa stretneme, dám ti ju. Dobre. Vlastne, ak chceš, môže si ju prečítať. Možno, že ťa zaujme. Skúsim to. A čo robíš? Počúvala som hudbu. Ak chceš, môžem ti poslať link a vypočujeme si to spolu. Dobre? Dobre. Už na tom pracujem. Mám ho. Dobre. Keď dotelefonujeme, počítaj do 3 a vypočujeme si to spolu. Súhlasíš? Súhlasím, do 3. Maj sa. Ahoj. 1, 2, 3. Şarabından bilmeden içtim, sevda yolundan bilmeden geçtim. Aşkın bir alevmiş yar yar, bir ateş parçası. Bilmeden gönlümü ateşe verdim. Bilmeden gönlümü ateşe verdim. Bir sevmek bin defa, ölmek demekmiş. Bir sevmek bin defa, ölmek demekmiş. Bin defa ölüp de. V živote som nepočul takú nehoráznosť. Onder, prosím, upokoj sa. Ako ti napadlo niečo takéto žiadať? Onder, nestojí to za ten krik. Mám toho dosť. Nič nepredám. Zmluvu zruším, firmu si nechám a hotovo. Kým niečo povieš, mal by si to premyslieť. Áno, Onder, prosím ťa, Onder. Moja dcéra nie je na predaje, rozumieš? Moja dcéra nie! Vypadni! Skôr ako ťa začnem urážať a uvedom si, akej nechutnosti si sa dopustil. Nihan, všetko je na tebe. Máš v rukách osud tejto rodiny. Na silu to nejde. Keby Nihan chcela, nie som proti. Onder, veď sme sa jej ani nespýtali. Poznám jej odpoveď. Odíď. Opusti tento dom, inak budem veľmi nepríjemný. Onder, vieš, že som prevzal tvoje dlhy. Ak nechceš všetko stratiť, potom musíš urobiť... Ozan! Ozan? Ozan! Ozan! Prines vankúš, rýchlo! Chyť mu hlavu, áno. Takto, držím ho. Synček. Upokoj sa, chlapče. Daj mu ho pod hlavu. Dobre. Aj ty si matka, Vildan. A rovnako ako sa ty obávaš o svojho syna, robím si ja veľké starosti o Emira. Je Donihan bezhlavo zaľúbený. Nečuduj sa mi, že ho chcem urobiť šťastným. Chápem ťa. Tiež si to prajem. Pristalo by im to spolu. Tak skús Nihan presvedčiť, prosím. Pre šťastie našich rodín. Dovidenia. Dovidenia. Stres ti nerobí dobre. Odteraz sa mu budeme vyhýbať, ako sa len dá. Platí to pre všetkých. Všetko, čo by nás mohlo rozrušiť, musí ísť bokom.
Pôjdeme sa niekam prevetrať? Ozan. Žiadne šoférovanie. Dobre? Nemám šoférovať ani piť alkohol. Otec, bol som tam, keď to hovoril doktor. Dobre, tak choď. Netráv svojho brata. Bjodan, ak budeš Nihan nútiť do manželstva, ak budeš na ňu tlačiť, rozvediem sa s tebou. Aj Emir ťa trápi však. Chce ma cez teba získať. Zamilovala si sa však? Do Emira? Do chalana z autobusu. Cítim sa, ako by som ležela na kraji pláže. Keď na ňo myslím, zaleje ma vlna. Keď si predstavím jeho oči, cítim, ako spolu s vlnou odteká spodo mňa piesok. Neviem sa dočkať, kedy ho uvidím. A zrazu si pripadám nesmierne šťastná. Som šťastná, keď o ňom premýšľam, keď sa na neho pozerám. Zrejme je predčasné nazývať to láskou, ale... Asi... som naozaj... Zaľúbená. Sestrička moja. Vlastne rada by som počula aj tvoj názor. Zoznámil ma s niekým, na kom mu veľmi záleží. Ty si moja druhá polovica. Chcem, aby si sa s ním tiež stretol. Ale ešte neviem, ako to urobím, aby to nevyznelo veľmi násilne. Nechcem nič predbiehať. Premyslím si to a dám ti vedieť, dobre? Samozrejme. Rád ho spoznám. Je spálený, otec. Aj, spálený. Aj, vážne? Áno. Otec, už dlho ti hovorím to isté, ale ty potrebuješ, aby ti to potvrdil pán inžinier. Vyhoď to, veď je to ešte z doby kamennej. Tarik. Volá sa Nihan. Daj to sem. Daj to sem. Že pozdravujem švagrinu. Niekedy dokážeš byť riadne protivný. Veď som mu nič zlé nepovedal. Večer si sa už neozvala. Nemala si čas? Prepáč, doma sme mali trochu chaos. To nič. Čo robíš? Som u otca v práci, má tu niečo pokazené, tak som to chcel opraviť. Čo robí tvoj otec? Otec? Je pánsky holič. Naozaj holič? To je zaujímavé. Nerobí to, pretože je to zaujímavé. Živí sa tým. Isté, že rozumiem. Znovu som reagovala ako boháčka. To nič vážne. A čo robíš? Čo robíš? Pôjdem do prístavu. Chutilo ti? Videla si, ako som to zhltol. Takže si mi už aj navarila. Ak chceš, môžem aj inokedy. To vážne? Ak budeš chcieť, navari. Chcem. Niekedy to tak nevyzerá. Zvykneš hovoriť tak, ako by sme sa už nemali viac stretnúť. Ako by si niečo strážil, Kemal. Vytváral okolo seba bariéru. Alebo sa mýlim. Možno, že sa bojím. Čoho sa bojíš? Hádam, nie mňa. Ak sa ja nebojím, čoho sa potom bojíš ty? Myslíš si, že to nepôjde? Že sa príbehu nedočkáme? Príbehu možno áno. Ale koniec bude typické klišé. Predstavy sú pekné, ale realita... K bohatej sa chudobný chlapec nehodí? A hodí? To je iba na nás. Totiž, ak je to obojstranné, prečo by to nemohlo výjsť, Kemal? Navyše tieto veci sa nedajú plánovať. Srdce si letí, kam chce. Chcem viac ako srdce, čo letí vo vetre. Lebo príde výchor a tvoje srdce chtiac nechtiac odfúkne iným smerom. Alebo s ním odletíš za niekým, komu od detstva dôveruješ. Ty mi neveríš, však?
Ešte ťa nepoznám, Nihan. Dobre, tak sa spoznajme a zistíš, že mi môžeš veriť, ako ja verím tebe. Naozaj mi tak veríš? Neviem prečo, ale dôverujem ti. Možno preto, že si mi zachránil život. Možno, že si tým navždy spojil naše osudy. Ver mi, že robím, čo sa dá, Galip. Myslíš, že mne sa táto situácia páči? Nedá sa nič robiť, Vildan. Počkám do zajtra a potom začneme vymáhať dlhy. Galip, prosím ťa, neponáhľaj sa s tým, dobre? Sľubujem ti, že Nihan presvedčím. Môj syn trpí každým dňom viac a viac. A váš dlh voči mne narastá. Rozhodne ho treba splatiť. Ako je na vás. Si oheň či voda? Niekedy oheň, niekedy voda. Ale asi som voda, alebo neviem, aká je správna odpoveď. Správna odpoveď nie je. Soľ či ľad? Nechápem. Len povedz. Asi soľ, alebo čo ja viem. Teraz povedz ty mne. Si dáždnik či slnko? Kemal, to je hlúposť, aby sme sa spoznávali takto. Tak čo by som mal vedieť? Teda okrem toho, čo je jasné na prvý pohľad. Som otcova, nie matkina dcéra. Obaja sú moji biologickí rodičia, ale s otcom sme si oveľa bližší. Na Ozanovi mi veľmi záleží, až extrémne. Nemám rada klišé. Samozrejme, v živote je ich plno, ale snažím sa im vyhýbať a držať ich od seba čo najďalej. Nikto ma neprinúti k niečomu, čo nechcem. Ale ak niečo naozaj chcem, idem za tým až do samého konca. Stačí, že to mám rada. Stačí, že verím, dôverujem. Takže? Pravda či odvaha? To je veľmi americké. Odpovedz, pravda či odvaha? Pravda. Tak rýchlo, čo pre teba znamenám? Odpočítavam. Páčiš sa mi. Od prvej chvíle. Odvtedy, čo vo svojich kresbách meníš starosti na šťastie. Odvtedy, ako si na zarosené sklo v autobuse nakreslila kvet. A odvtedy, ako si mi zanechala znak v mojej dlani. Dobre. Si na rade. Pravda alebo odvaha? Odvaha. Rýchlo! Vymeň si joystick, asi je pokazený. Daj mi pokoj, mám tu prácu. Serhat, súbory som už odoslal do tlačiarne, postaraj sa o to. Dobre, zapnem ju a prinesiem ti to. Ďakujem. Serhat, rýchlo!
Hláste sa na personálnom oddelení našej firmy. S pozdravom Alakahan Holding. Mám to! Čo máš? Prácu! Čože? Vzali ma! Vzali ma, Salíš! Gratulujem. Ďakujem, kamoš. Ďakujem. Super, kamoš. Pozri, musím zistiť, kde to bude. Alakahan Holding. Najväčšia baňa Zonguldak. Zonguldak? Tvárite sa, ako by som šiel na kraj sveta. Veď sú to odtiaľto len 4 hodiny. Máš pravdu, ale aj tak budeš mimo domova. A navyše je to prvý raz, čo od nás ideš preč. Človek by si myslel, že sa potešíte. A vy tu sedíte smutný ako na kare. Mami, ty ešte stále plačeš. Kde si bola tak dlho? Bola som sa za teba pomodliť, aj zaniesť milodar. Moja zlatá. Hussein, keď o tom hovorím, aj ty by si mal nejaký dať. Aspoň drobnosť, nemyslíš? Akú drobnosť? Poď rýchlo, zariadíme to. Haló, Nihan? Práve som ti chcel zavolať. Počúvam. To počká, najprv ty. Chcem ťa zoznámiť so svojím bratom. Súhlasíš? Naozaj? Tak áno, teším sa. Super, ja tiež. A prečo si mi chcel zavolať? Poviem ti to osobne. Ako chceš. A čakáme ťa o 1:00 v klube. Nemôže to byť inde. Je to tam také uhladené. Ale prečo? Ozan sa tam cíti dobre. Chcel to tam. Tak dobré. Super, už sa na teba teším. Posielam ti pusu. A ja? Ďakujem. Počúvaj, Ozana, nie, že ti napadne vyťahovať trápne príhody z detstva. Rozumieš? No. Nihan, naozaj som z teba nervózny. Upokoj sa. Prepáč, ale som z toho strašne rozrušená. Prosím. Nemal byť v Londýne. Neviem, kedy prišiel. Ahoj, ako? Fajn, ty? Už lepšie. Prepáčte. Prajete si? Ako bolo? Super. Prekvapenie. Dobrý deň, pane. Dobrý deň. Vaše meno, prosím? Kemal Sojdere. Počkajte, pane. Slečna Nihan zrušila vašu rezerváciu. Nemôžem vás tam pustiť. Nesplietli ste sa. Môžete sa ešte raz pozrieť. Je mi ľúto, pane. Nedošlo k žiadnemu omylu. Čakáte na niekoho? Ale nie, len tak sme si vyšli. Dávno sme tu neboli.
Najeme sa? Odchádzam. Prešla ma chuť. Vy, ak chcete, sa najedzte. Veľmi si mi chýbala. Za to ty mne vôbec. Láska moja. Nechaj ma, Emir, prosím ťa. Toto ti spadlo. Emir, čo robíš? Neblázni. Veľmi ťa ľúbim. Viem, že sa veľmi hneváš. Nečudujem sa ti. Ale naozaj sa stalo niečo hrozne hlúpe, Kemal. A nechcela som, aby sa to skončilo ešte horšie. O čom to hovoríš, Nihan? Mal som sa zoznámiť s tvojim bratom. Nemohla si zodvihnúť telefón? Lepšie bolo nechať ma vyhodiť spred dverí. Prepáč mi to. Vstup som zrušila na poslednú chvíľu, aby nedošlo ku konfliktu. Nevedela som, že sa budeš preto tak trápiť. 1000-krát sa ti ospravedlňujem. Naozaj som to spravila len pre tvoje dobro. Nechcem, aby ti istý človek ublížil. Nemusíš ma ochraňovať. Ty vôbec netušíš, čo je Emir zač. Aký Emir? Kto je Emir? Pýtal som sa ťa, či s niekým chodíš. Povedala si mi, že nie. Nech sa netrápim, že si s tým poradíš. Klamala si mi. Mýliš sa, Kemal. Videl som vás. Aj to, ako sa ten chlap na teba pozerá. Čo si videl? Čakal som pri vchode. Videl som vás spolu pred klubom. Medzi mnou a Emirom nič nebolo a ani nebude. Zaľúbila som sa do teba, Kemal. Bláznivo a bezhlavo. Nihan? Čo tu robíš, Nihan? Stalo sa niečo? Idem okolo a neverím vlastným očiam. A vy ste kto? Kemal. Môj priateľ. Predpokladám, že žartuješ. Nie, myslím to vážne, mami. A ver svojim očiam. Prišla som sem navštíviť Kemala. Spokojná? Vôbec nie, Nihan moja. Vieš, že nie je správne dávať ľuďom nádej, keď poznáš následky. Naberú odvahu a potom sa budú trápiť. Prepáčte, nech sa vám darí. A nebuď dlho. Večer prídu Ujo Galib a Emir. Kemal, neber vážne, čo povedala moja mama. Chce mi dobre. O chvíľu prídem. Počkaj ma, dobre? Mama! Mama! Chcem, aby si sa Kemalovi ospravedlnila. Čože? Zbláznila si sa? To je absurdné. Mama! Prestaň. Porozprávame sa o tom doma.
neutečieš. Veľmi sa ti ospravedlňujem za moju mamu. Občas vie byť bezcitná. Kemal! Má pravdu. Veď hovorí to isté, čo ja. Nehodíme sa k sebe. Nie sme si rovní. Počúvaj ma. Povedala som, že mi je to jedno, rozumieš? Toto je môj život. Si hluchý, Kemal, alebo čo? Hovorím, že ťa veľmi ľúbim. Slovenské znenie vyrobilo štúdio Magic Voice.